Božiu. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. O Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky Romu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky Romu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Julius Lenko, už takých orlov viacej nezosadne. Na tvoje teme, Kriván, v leto žiadne, ako ty orli štúrovský. Ich voľné krídla zlaté brká mali. A na tie šable heslo napísali, že prišlo žiť a mrieť. A Kriván otec vravel, deti moje, keď život schytí vás a zhltnú boje, či nájdete ma zas? Vážené dámy, páni, bratia a sestry, milovníci národa slovenského, dovolte mi, aby som vás všetkých privítal tu na našom majestátnom Kriváni, pri našom dvojkríži, symbole našej štátnosti. Som veľmi rád, že sme sa tu nás išli. A dovolte mi teda teraz, aby som dal slovo riaditeľovi Domu Matice Slovenskej Ľudovitskom Mikuláši a poslancovi mestského zastupiteľstva pánovi Marekovi Nemcovi. Nech sa páči. Bratia, sestry, Slováci a Slovenky, ja sa vám chcem prihovoriť jednak v mene svojom, ale aj v mene organizátorov už tradičného národného výstupu na Kriváň. Tento výstup je venovaný 60. výročiu obnovených výstupov. Už pred desiatkami rokov na tento Kriváň vystupovali Štúrovci a po nich mnohí ďalší. Osobnosti slovenskej histórie, dejín. My dnes tu na nich môžeme s hrdosťou spomínať. Mňa troška mrzí aj len jedna vec. Pozerám naokolo a nevidím tu žiadne médiá. Čo je väčším symbolom Slovákov ako práve Kriváň? Národný výstup na Kriváň. V každom večernom spravodajstve je vidieť rôzne zábery statier, zhôr a prečo práve dnes nie sú aj zábery odtiaľto. Prečo si ich dnes nebudeme môcť pozrieť? Mrzí ma tento nezáujem médií o slovenskú históriu, o slovenské vlastenectvo, od národného ducha. Pozerám naokolo seba, vidím tu rôzne zástavy politických hnutí, kultúrnych ustanovizní. Všetkých spája jedno. Láska k vlasti, vlastenectvo. Na každej zástave, na každom symbole je slovenský dvojkríž, tak ako tu na Kriváni. Práve toto by nás malo spájať. Nás všetkých bratov, sestry, Slovákov a Slovenky. A to bez rozdielu politického, náboženského vyznania. Pretože všetci pochádzame z jednej krásnej, malebnej zeme, a to je Slovensko. Ja si dovolím na záver, kým nás ešte teda dúfam, búrka nezastihne, povedať krátky úryvok z jednej básne, ktorý myslím, že sa dnes aj v dnešnej dobe veľmi hodí. Od Tatier k Dunaju ľudia si šepkajú: ber, pane, tie dane, však príde rátanie. Ber, vlčko, však ty to zaplatíš raz kožou a nezvie skiaľ. A možno práve z Kriváňa sa bliskne 12 nožov. A 100 000 hrmených vyskočia 10. Stoj, daj Bohu dušu a nám naspäť naše dukáty. Nad horou na skale perečko sa belie. Kloňte sa, chalúbky, traste sa, kaštiele.
bo koho my, Slováci, na palož načiarame, tomu nik nespomôže. Lebo raz junák zapískne, z 10 pušiek sa bliskne. Druhý raz zapískne, 1000 chlapcov zvískne. Tretí raz zapískne, šavličky zazvonia, z hora od považia, z hora od pohronia, jedným sa hlasom ozvú 4 strany. My sme tu na doma. My sme na Slovensku, páni. Ďakujem pekne. Super. Ďakujem. Bravo. Ďakujem Marekovi Nemcovi. Čo na záver povedať ešte? Musíš to do televízie. Vyšli sme hore šťastne, tak dúfam, že takisto dole, i keď pozerám tam na východ, trošku to sa mračí, že aj tak dole. Dnešné naše stretnutie, my sme zakončili piesňou Kto za pravdu horí? Kto za pravdu horí? Svetej obeti, kto za ľudstva práva život posvetí, kto nad krivdou biedný slzu vyroní, komu moja pieseň slávou zazvoní. Kto nad krivdou biedný slzu vyroní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. Poďte všetci, Jakub. Nezdravia tela, morom zabeje. Fuck.